Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu na nejaké e-shopy 2, kde predávajú jednorazové elektronické cigarety, keďže som fajčiar, nemám na to peniaze. Cigarety išli hore o 10 centov zasa a zadarmo mi len raz poslali z jedného e-shopu na ochutnanie dve elektronické cigarety za takéto video, za takúto videoreklamu na YouTube. Odkazy, linky si nájdete tie pod videom aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktnými formulármi. Ale video je vhodné len pre osoby staršie ako 18 rokov, vlastne 18, od 18 plus, keď sa jedná o tabakové a nikotinové výrobky. Tak vopred upozorňujem divákov mladší ako 18 rokov. Majú tu takúto elektronickú cigaretu, e-shop sa volá Popustore, takúto kokosovú. Môže byť dosť dobrá táto kokosová cigareta s kokosovou príchuťou, kokonut. Zadarmo mi nikto cigaretu nedá, neposle. Limited Elistix Coconut. Vydrží na 500 potiahnutý. Materiál nehrdzovača oceľ a plast. Náustok jemný. Kapacita baterky 280 mAh, trieda A. Nie je doplnkom stravy. Nevhodné pre osoby mladšie ako 18 rokov, čo som hovoril aj na začiatku. Tak vám odporúčam. Kto má tie značky? Celiaké kozmetiku, celiaké oleje a také veci, tak vám odporúčam. A ďalej je tu e-shop Dobré pitie, Dobré pitie SK, ktoré vám tiež odporúčam pozrieť, odkaz je pod videom. Tiež tu majú takúto Venix jednorazovú cigaretu Grep X za 5,90. Z jedného e-shopu mi poslali zadarmo, ale to bolo len raz. Majú tu melónovú príchuť. Ďalej je tu multivitamín. Kiwi jahoda. Tento výrobok obsahuje nikotín, ktorý je vysoko návykovou látkou. Takže preto od 18 rokov vyššie. Tuto máte tiež Dobré pitie. Tuto je Coca-Cola cigareta s kolovou príchuťou. Cola X. Tak vám veľa odporúčam, aj tak zadarmo mi nikto neposle. Dokonca aj banánové tu sú. Banánová príchuť. Aj tá môže byť veľmi dobrá. Máte tu veľa vecí, ako je rum, gin, destiláty, vodka, whisky. Mesačné, miesané drinky, tu sú e-cigarety, ktoré mňa zaujímajú, len zadarmo mi nikto e-cigaretu nedá, neposle za video reklamné, za video recenziu, reklamu.
darcekové balenia, víno, nealko. Nealko tu majú ochutené nápoje. Niečo na zub, slané cukrovinky, niečo sladké. Ochutené nápoje, džusy. Majú tu aj energetické nápoje, čo rád pijem tiež. Tak vám veľa odporúčam. Kliknúť si na odkaz, na odkazy pod videom. Aj keď mne nikto nič neplatí za videá. Ani mi už dlho nikto nič zadarmo neposlal a robia si zo mňa iba srandu, ako aj politické strany. Ako ľudová strana naše Slovensko, Kotlebovci, odkiaľ mi slúbili, že mi pošlú 1488 eur. A posledné mi písali z progresívneho Slovenska, že aby som im natočil video, že mi finančne pomôžu a nakoniec tiež to bola len sranda. Iba mi poďakovali za super video a bla bla bla. Tak čo už narobím. Ale poteší ma každý odber, like, komentár. Tak vám odporúčam kliknúť. Odkazy sú v texte pod videom. Tak sa teda s vami lúčim a majte sa pekne. Ahojte.